Symbolickú cenu Zlaté vedro si tento rok odnieslo mesto Prievidza, ako aj bratislavská mestská časť Ružinov. Toto ocenenie si veľmi vážim, pretože je to ocenenie našej komunikácie s obyvateľom. Starostu a snažia sa tie podnety, ktoré dostávame, riešiť a úspešne vyriešiť. Myslím si, že je to veľmi dôležité, že tí starostovia naozaj vedia, čím ľudia žijú, majú od nich priamu spätnú väzbu a ja tomu projektu veľmi fandím. Do projektu sa minulý rok zapojilo 40 samospráv.